Po dvoch týždňoch sa v Žarnovici opätovne konalo výjazdové zastupiteľstvo Banskobystrického samosprávneho kraja. Tento raz už prišla väčšina poslancov. Hneď v úvode, tak ako to vopred avizovala, poslankyňa za Smer SD a KDH Božena Kováčová dala hlasovať za stiahnutie z programu návrh na odvolanie riaditeľky domova sociálnych služieb v Ladomerskej Vieske Viery Šedivcovej. Keďže väčšina poslancov sa stotožnila s jej návrhom, o tomto bode už viac zastupiteľstvo nerokovalo. Na základe týchto udalostí nezávislý poslanec Daniel Gelien z rokovania demonštratívne odišiel. Urobil som sa kvôli tomu, že pani poslankyňa Kováčová navrhla stiahnuť z rokovania bod programu odvolanie riaditeľky domov a sociálnych služieb v Ladomerskej Vieske pani Šedivcovej, ktorá je zároveň poslankyňou Národnej rady, a myslím si, že je rovnakým človekom ako aj my a poslanci mali právo vedieť, prečo tento návrh na odvolanie župan predkladá. Keďže som bol aj člen kontrolnej komisie, ktorá bola na kontrole v tomto domove sociálnych služieb, tak som sa chcel danej téme vyjadriť, čo mi nebolo umožnené, lebo bod bol stiahnutý z programu. A môžete nám povedať aj nejaké konkrétnejšie veci, že prečo trváte na tom, aby bola odvolaná? No, myslím si, že keď v tomto regióne, tak v Žarnovickom ako aj v Žiarskom ľudia musia vystačiť z platu 350 až 400 eur a tu máme poslankyňu Národnej rady, ktorá je plus riaditeľka domova sociálnych služieb a nie je v práci, tak si myslím, že to nie je košer. Nerozhodla som sa ja ako fyzická osoba, rozhodli sme sa celý poslanecký klub strany Smer, aj niektorí nezávislí poslanci, ak ste videli hlasovanie. Jeden hlavný dôvod bol to, že do dnešného dňa nám predseda ani pán poslanec Gelien nepredložil relevantné dôvody na odvolanie pani riaditeľky zo svojej funkcie. Nemáme prepracovanú dôvodovú správu, kde dôvodovej správe nie je nič napísané, iba že nejaká komisia bola na kontrole. Nedali pani riaditeľke možnosť vyjadriť sa k tejto kontrole, či kde bola, prečo bola, to je totálne. A druhá vec, čo tam bola s majetkom, je absolútne zavádzajúce. Tým majetkom, čo tam ako presedal ohľadom nejakých dvoch bojlerov, to je nezmyselné a účelové. A chcem povedať, že pani riaditeľka v tom období, za čo ho chce vlastne odvolať, poslala v zmysle smernice Banskobystrický samosprávny kraj, má vypracovanú smernicu a metodiku, ako sa ospravedlňujú štatutári, keď nie sú na svojom mieste. A v zmysle tejto smernice si ona dodržala svoju zákonnú povinnosť, lebo mailom oznámila zamestnankyni samosprávneho kraja, že odchádza na 2 dni na školenie a poslala pozvánku, kde bola pozvaná na toto školenie. Dalo sa to čakať vzhľadom na to, že tá dôvodová správa, ktorú som ja ako predkladateľ dával, bola asi len taká čerešnička na torte všetkých tých dôvodov, ktoré majú aj niektorí ďalší poslanci na to, aby bola pani riaditeľka odvolaná, ale týmto stiahnutím z dnešného programu sa podľa mňa absolútne nič nevyriešilo. Mali to tam nechať, mali sa vydiskutovať tie dôvody a možno by nakoniec medzi všetkými poslancami došlo k dohode, že to nestojí za to, aby bola odvolávaná. Ja to vnímam ako strach z toho, že by sa ľudia dozvedeli, ako sa niektorí predstavitelia najsilnejšej strany a ešte aj poslanci Národnej rady v niektorých otázkach správajú. Najzávažnejším bodom piatkového rokovania v Žarnovici bolo bez pochyby zníženie nájmu z Volenskej nemocnici. Poslanci svojim hlasovaním nakoniec rozhodli, že súkromná spoločnosť, ktorá momentálne prevádzkuje túto nemocnicu, bude platiť za nájom 10-násobne menej ako doteraz, teda už len 50 000 eur ročne. Banskobystrický župan je rozhodnutý nepodpísať toto uznesenie, prípadne postúpiť také to nakladanie s majetkom župy prokuratúre. No, musel by som byť, otvorene poviem, podplatený, aby som to podpísal. To je jednoducho, nepodplatený človek nemôže podpísať. Keďže už v minulosti sa župan zaujímal o tento okres, dnes už má jasnejšiu predstavu, ako pomôcť tomuto regiónu. No, máme oddelenie rozvoja hospodárskych aktivít, takže už len z názvu mi vyplýva, že to oddelenie by nejakým spôsobom malo podporovať hospodárske aktivity, ktoré vedú k zlepšeniu ekonomickej alebo hospodárskej situácie v kraji a ktoré vedú k zvýšeniu zamestnanosti, respektíve zníženiu nezamestnanosti. Plus je tu firma, nechcem jej meno hovoriť zbytočne, aby zase niekto si nemyslel, že ja tu bojujem za nejakú súkromnú firmu, to vôbec nie, ale je tu firma, ktorá ohlasila náraz zamestnanosti o 200 pracovných miest a ja som teda požiadal vedúceho oddelenia, aby hľadali nejaké spôsoby, ako Banskobystrický samosprávny kraj môže takéto firme pomôcť. Prísľuby predsedu tam boli, takže skutočne, aby celé sťahovanie celého zastupiteľstva, náklady s tým spojené, aby neboli úplne zbytočné, tak ja si to budem strieňuť. A dokonca aj tie navrhované opatrenia, ktoré boli pre okres Žarnovica prijaté na tomto zastupiteľstve, tak určite sa na ne budem pýtať, ako sme ďalej pokročili. Našim divákom pripomíname, že kompletný záznam z tohto ostatného výjazdového zastupiteľstva v Žarnovici si môžu pozrieť už túto nedeľu o 15:11, samozrejme na Panoráme.